Milé deti, drahí bratia a sestry, určite ste si všimli, že ministrant, keď zapálil paškál, veľkonočnú sviecu, ju nechal tu tak okolo stojan. Prečo? Pretože ďalej pokračujeme vo vysvetľovaní symbolov zmrtvých stania. Nedeľu sme hovorili o prázdnom hrobe. Odpovede už prišli, takže už kto by aj teraz poslal, nemáme možnosť zistiť, kto by ešte chcel súťažiť, ale viete, že odpovede máte posielať do soboty do obeda. Čiže prázdny hrob, sme už o ňom rozprávali. Potom bol veľkonočný pondelok a my sme rozprávali o ďalšom symbole zmrtvých stania. A rozprávali sme o vajíčku. Bolo vajíčko, ktoré som ukazoval, čiže bolo to rôzne rozoberané, život, ktorý je na oko mŕtvy, pri tých podmienkach, ktoré dostane, to vajíčko sa znova rodí. A dnes ďalším symbolom zmrtvých stania je paškál, veľkonočná svieca. Tá, ktorá je tuná v bazilike, je z pravého včelieho vosku a je riadne ťažká. A ja ju teraz dám na svoje miesto a vy si všimnete, ako sa ona, tá veľkonočná svieca, paškál, ktorý má nad 8 kilogramov, ako sa vstýčila, ako krásne horí a ako je ozdobená. Čo sme počuli v dnešnom evanjeliu? Počuli sme, ako Ježiš prichádza medzi apoštolov a hovorí pokoj vám. A keď sme spievali veľkonočný chválospev na Bielu sobotu, naozaj táto svieca rozohnala temnoty smrti, temnoty strachu svojím svetlom, kedy sme ho zapálili. A to isté sa stalo, aj keď Ježiš prišiel a videl ustráchaných učeníkov za zatvorenými dverami a hovorí pokoj vám. Tá svieca, symbol zmrtvých stania, prináša pokoj. Pokoj do tých rozbúrených vôd nášho života, ale aj do vnútra nášho srdca. Pretože v srdci človeka sa nachádza akoby centrum toho nepokoja, ktoré prežívame. Zo srdca vychádzajú všetky tie žiadostivosti, a srdce človeka je to, ktoré sa otvára na ten prameň Božieho milosrdenstva, na ten prameň Božej lásky, ktorá vchádza a naplňa to naše srdce, ak ho otvoríme pre to Božie pôsobenie. A tak všímame si na veľkonočnej svieci, na paškáli, postavu Ježiša, učiteľa. Tohtoročný paškál je ozdobený, napísaný tou ikonou Ježiša, ktorý je učiteľ. Môj učiteľ, rabbi, bol bežný titul židovských učiteľov. U evanjelistu Jána máme napísané, vy ma oslovujete učiteľ a pán a dobre robíte, lebo to som.
u evangelistu Matúša máme znova napísané: Vy sa nedávajte volať rabi, lebo len jeden je váš učiteľ. Vy všetci ste bratia. U evangelistu Lukáša máme znova slova: Vznikol medzi nimi aj spor, kto je z nich najväčší. A tak postava v tohtoročnom paškáli veľkonočnej svieci, symbol zmrtvých stania, svetlo rozohnáva rozloženie temnoty, čiže ten prináša pokoj do toho nepokoja. Tá postava Krista má meno rabi, učiteľ, a je umiestnená do veľmi jednoduchého pozadia, ktoré vlastne nie je. Jediným obrazom je Kristus učiteľ, ako my, ktorí teraz prežívame tieto pandemické roky. Ak sa rozhliadneme okolo seba, pri sebe, najbližšie, možno 3 metre, nevidíme nikoho, iba samého Ježiša. Vidíte, že priestor baziliky je veľmi veľký, takže ak pozeráme tým pohľadom na Ježiša, vidíme jeho umiestneného na tejto svieci. Náš pohľad a nádej sú upriamené len na ňo. Ježiš Kristus, ako by sme to zvyčajne na paschálnej svieci očakávali, nie je vyobrazený z mŕtvych stalý, oslávený, všeudržujúci. Dnes je obyčajným človekom našej každodennosti, chronológie nášho života v pohybe a raste. Tuniku má Ježiš, červenú tuniku, lebo je to Kristus, Boh. Plášť, ten vrchný odev, má modrý, lebo si vzal porušiteľné ľudské telo, tvoje a moje, také ako máme my, keď sa narodil z Márie Panny. Stojí pred tebou a díva sa na teba. Ide ti v ústrety, volá ťa k rozhovoru. Vyzerá, že je pokojný, nemusíš sa báť. Ruky sa mu stretajú v centre ľudskej osoby, tam, kde je srdce. Jedna ruka žehná a v druhej je slovo. Kniha, celá kniha Svätého písma. Jej veľká cena sa pozná podľa obalu. Je priozdobený, je taký slávnostný. Tieto dve reality, požehnanie a Božie slovo, sú tam, kde je srdce. Lebo Boh k tebe prichádza odtiaľ. Božie navštívenie nemáme čakať zvonku, lebo Pán je vo vnútri človeka. Obraz Krista učiteľa nás volá k počúvaniu, ktoré sa dá počuť v tichu. A pozadie Krista je vyjadrením ticha. Ak naozaj počúvam, tak čakám, čo bude, čo povie, čo urobí. V osobe Krista Božie slovo prehovorilo v plnosti. Ježiš ako človek prijal úplne všetko, čo mu nebeský Otec povedal. Jeho poslušnosť je áno všetkému, čo prichádza z Božej prozreteľnosti. Vidí, že je s jeho dobrovoľným prijatím je všetko premieňané. Že všetka vytúžená krása je už prítomná. Pravým mystikom je teda ten, ktorý prijímaním Otcovej vôle premieňa vesmír. Mimoriadna novosť kresťanstva je, že do stredu ohlasovania vložila spásu tela. Telo je schopné porušiteľnosti a neporušiteľnosti smrti a života. Irenej z Lyonu, podľa toho, kto ním vládne, kto ho obýva a oživuje, telo samé o sebe nemôže vlastniť Božie kráľovstvo
ale môže byť v úvodzovkách až posadnuté duchom. Vtedy je jeho pánom duch, teda už nie je pod vládou tela a teda prirodzenosti porušenej hriechom. Toto privilégium zo všetkého stvorenia má len človek. Otec chcel, aby sme boli na obraz jeho syna. Je to premena celého človeka na duchovného človeka, teda nielen duša je duchovná, aj telo a všetko, čo s človekom súvisí. Osobitná cesta, ktorá nás ľudí vedie k tomuto zduchoveniu, je srdce. Povolaním srdca je zjednotiť stvoriteľa s celým svojim stvorením. Ak je srdce v strede ľudskej osoby, tak cez srdce vstúpi človek do vzťahu so všetkým, čo existuje, predovšetkým s blížnym. Krst nás znovu zrodil na duchovných ľudí jedným aktom raz navždy. Aby sa to však uskutočnilo a aktualizovalo v čase, v ktorom žijeme, je potrebné každodenné obrátenie srdca. Náš každodenný život. Duchovnosť kresťana je dynamické obracanie srdca. Svätý Benedikt túto skutočnosť zaradil pre svojich mníchov do sľubov vytrvať v conversione morum, čo môžeme jednoduchšie povedať vytrvať v obrátení srdca. A to sa nemôže dosiahnuť bez modlitby, kde duch vedie človeka k synovskému vzťahu k Bohu cestou, ktorou je Ježiš Kristus, ktorý túto cestu začal svojou paschou. Kresťanská modlitba je celá sústredená okolo tajomstva slova, ktoré naplnilo kozmos svojim hlasom. Modlitba to je počuť hlas Boha Otca vo všetkom, čo existuje, lebo svet nie je nič iné než Božie slovo, ktoré sa stalo konkrétnym. Cieľom kresťanskej modlitby je zjednotenie sa so všetkým skrze Krista a kresťan je natoľko každý deň slovom pre svet, nakoľko je zjednotený s Kristom. Každý kresťan, hovorí Origenes, keď dosiahne dokonalosť, pomáha druhým v duchovnom živote. Je didaskalos, učiteľ, majster, abbas, ammas, abba, starec, gerov. Prítomnosť slova vždy zostane. Kristus povedal, ja som s vami až do skončenia sveta. Ja som a som s tebou. Tohtoročnú paschálnu sviecu, tak ako už po minulé roky vždy pripravili sestry benediktínky, za čo im veľmi ďakujeme z Horných Orešian. A my si už len povieme, že tá chronológia času na paškáli, to je rok 2021, alfa omega, začiatok a koniec, a tie rany, tie prvky, ktoré sú osadené do veľkonočnej sviece, to je 5 rán Ježiša Krista po klincoch. Takže celá veľkonočná svieca je symbolom zmŕtvych stania pána a my už poznáme aj, čo vlastne je znázornené na tejto veľkonočnej svieci. Ježiš Kristus ako učiteľ, ako ten, ktorý má v ruke knihu života, slova, čiže kniha Svätého písma, ktorý nás žehná a tak vchádza do našich srdc, aby ich neustále premieňal a my, aby sme tie srdcia neustále otvárali na to slovo, ktoré vychádza z úst nášho rabi, učiteľa. Amen. To prajem všetkým vám aj sebe, aby sme vždy boli lepší v každých našich každodenných
povinnostiach, aj v počúvaní rodičov samozrejme a tých vychovávateľov a učiteľov, tých, ktorých Pán Boh dal do našej cesty.